pohode, ale hovorím, aj ten náskok už začína byť veľmi zaujímavý. Už je to cez minútu, ešte nejakých 5 sekúnd, 10, keď sa spraví a už je to len 2 minúty 40 a to nie je taký beznádejný, alebo taká beznádejná strata do tých Alb, a až by sa ten Alberto alebo aj Roman Kreuziger cítili dobre a budú v početnej výhode, lebo videli sme, že Richie Porte dneska znova mal problémy, takže asi nie je v tej najlepšej kondícii. Sky pokračuje so 7 borcami, navyše tí ďalší sú zranení, ktorí ešte pokračujú, takže tá tímová sila Saxo Tinkov je oveľa väčšia tento raz. No, to je a výrazne. Uvidíme sa, ako sa podpíše dnešná etapa aj na tú zajtrajšiu, kde bude to veľmi zaujímavá etapa, možno pre únik, ale v nej bude mať veľmi veľké šance aj Peter Sagan opäť si zopakovať ten minulotýždňový piatok. Takže budeme zvedaví na tú zajtrajšiu etapu, ktorú si samozrejme nenechajte ujsť od 14. hodiny so štúdiom. No, modlíme sa, aby ten Saxo držali také pekelné tempo stále a aby mal ten Mark problém sa dostať do tej, je to malá skupina, ale v takej závratných rýchlostiach a už idú dlhé kilometre, je problém sa posunúť dopredu. Peter, vidíte, je na pozícii, no teraz už ten Mark, keby ma počul, sa zašiel za ňou a vie, kde sa hľadá asi favorit tohto športu. Uvidíme, čo vymyslí ešte Saxo Tinkov. Ešte je stále ďaleko, 2 km. No ale držme palce nášmu Petrovi. Ja verím, že pri jeho cyklistickej inteligencii on ten dojazd zvládne. Veľké cyklistické divadlo a jeho vyvrcholenie sa dnes v rámci 13. etapy blíži k svojmu koncu. Štart bol o 13. hodine a 25. minúte, ten ostrý štart v Tour a cieľ už o chvíľu o 1700 metrov v Saint-Amand-de-Montrond. Tých možností a prognóz a predpokladov a taktických manévrov strategických plánov je strašne veľa v závere. Peter už pomaly naznačoval, aké by chcel nechať dieru, že ostanú. No vidíme tam atak, myslím, že je to Sylvain Chavanel, takže to je teraz zaujímavé, ako keby sa Mark Cavendish necítil na špurt. Nie, to je veľmi dobre zohraté. Práve Chavanel spravil najlepšie, čo mohol spraviť teraz pre Cavendisha tým, že nastúpil. Vidíte, ostáva to na Petrovi, aby si to spojil, alebo teda aj na tom jeho spolujazcovi, ale tiež to stojí sily a ten Mark má teraz tú pozíciu, ktorú si plánoval a chcel, aby bol zavesený za Petrom Saganom. Uvidíme aj pri použití nejakých tých lakťov a ako sa v tých zátačkách budú správať a kto nájde tú lepšiu stopu, tak podľa toho ten vyhrá. To bol Terpstra, ktorý tam sa snažil rozprúdiť tempo, no a teraz už záverečná zákruta a dnešný špurt. Chavanel, za ním Sagan, Mark Cavendish, potom dvojica Belkinu, medzi nimi ešte pretekár Saxo Tinkov, ale vyzerá to naozaj na súboj Sagan versus Cavendish v záverečných metroch. Tak to bude záver s veľkými očakávaniami aj pre slovenských fanúšikov. Peter Sagan má dnes obrovskú šancu pripísať si druhé víťazstvo, ale musí zdolať Marka Cavendisha, ktorý je v tesnom závese za ním a tá pozícia je v podstate rovnocenná u oboch. Mark Cavendish v tých priamých súbojoch s Petrom Saganom zväčša vyhráva. Bude to tak aj tento raz. Uvidíme. Mark Cavendish alebo Peter Sagan. Je jasné, že jeden z tejto dvojice bude víťazom. Mark Cavendish má navrh a vyhráva po druhýkrát. Peter Sagan na druhom mieste. Tretí Balke Molema. Fantastické preteky. Fantastické aj Peter Sagan. Ozaj spravil všetko dobre, nikde nespravil chybu. Ten Cavendish využil tomu. On chcel ešte teda pustiť ho pred seba a Cavendish sa rozhodol pre dlhšiu špurt a treba športovo priznať, že tentokrát bol ozaj lepší a úplne zaslúžene zvíťazil. Aj keď hovorím, on sa nezapájal v tom závere, ale šprintery sú takí, ale dnes sme videli vrcholnú cyklistiku a kto už si dnes neprišiel na svoje, neviem, kedy si príde na svoje. Toto bol fantastický cyklistický zážitok a buďme radi, že minimálne v tej úlohe, nehovorím hlavného režiséra, ale aspoň asistenta režie, tam pôsobil Peter Sagan, ktorý bol všade, kde bolo treba a aj v tom športe len kúsok chýbal k tomu, ale aj tak potvrdil skvelým druhým miestom svoju vysokú výkonnosť a nehovorím o taktickej zrelosti tohto mladého pretekára. Už 7. pódium umiestnenie Petra Sagana, to je niečo neuveriteľné. Som to smere jasným lídrom celej Tour. Greipel vyhrá tento šport hlavnej skupiny, ak tak môžeme povedať, ale veľmi zredukovanej. Kviatkovský za ním.
oni si už mal podať v cieli Cavendishovi ruku, lebo ten ho už neuvidí až do Paríža Petra. Peter má tie ambície stále ešte bodovať v tých jednotlivých etapách s tým zvlnením profilom, takže fakt skvelé. 7. pódiové umiestnenie, to je niečo nepredstaviteľné. 4. Fuglsang, 5. Terpstra, 6. Kreuziger, 7. Contador, 8. Tendam, 9. Chavanel, 10. Rogers. Fantastická etapa pre Saxo Tinkoff a Belkin.